Čaute motorajdáci, pozdravujem vás z Kopernice, zo srdca Slovenska. V strede Slovenska máme takúto parádnu trať, za mnou môžete vidieť jej krosovú časť, ale tá zaujímavejšia časť, alebo zaujímavejšia, veľmi pekná ďalšia časť je tuto schovaná v lesoch, parádne výjazdy. Trať už poznám, už som tu niekoľkokrát bol, ale teraz som tu kvôli tomu, aby som vám porozprával niečo o nových Husqvarnách endurovej, všetkých endurách pre rok 2020, ktoré sme dostali možnosť si tu na vyskúšať. Každý rok tie motorky prechádzajú sériou zmien, niektoré viac, niektoré modely menej. Husqvarna tvrdí, že viac menej, aj keď to tak nevyzerá na prvý pohľad, až 60% dielov je prepracovaných a zmenených. Častokrát ide o drobné zmeny. Navyše tu máme jednu novú motorku a to je 150-ka dvojtakt, ktorá je tu na po mojej pravej ruke. Dostala vstrekovanie TPI, Transfer Port Injection, takže do toho prefukového kanálu sa vstrekuje tá zmes. Aj tu prepracovali tú nádobu na olej, pretože s ňou boli v minulosti nejaké problémy, nejaké malé úniky a tak ďalej, takže toto sa vylepšilo. Čo sa týka inak celej modelovej rady, tých zmien je pomerne veľa, celé plasty, rámy sú teraz modré, celé plasty sú štihlejšie, celá motorka je štihlejšia, sedlo je znížené, pritom by malo mať zachovaný komfort. Tento zadný kompozitový rám, to je z karbonu, kevlaru a podobných kompozitov, ktorý tu je, vlastne podsedlovka, je dlhší, je to upravené. Sú upravené parametre perovania ako vpredu, tak a vzadu. Máme tu samozrejme od VP Explore, ale malo by byť mierne znížená. Na motorka o nejakých 10 mm mali by asi lepšie z nej dotiahnuť a to nastavenie sa zmenilo. Nastavenie aj pre pákovania, aj čo sa týka tlmiča. To platí teraz pre celú modelovú radu, ukazujem to na dvojtakte, ale tieto zmeny patria aj ku štvortaktu. Toľko teda k tým novinkám. Hlavná vec je teda 150-ka, ktorá je úplne nová. Ostatné modely sériou rôznych zmien sú vylepšené. V Kopernici teda sme mali namotanú trať ako takú, povedzme, že motokrosovú s nejakými skokmi a zákrutami odklopenými a prejazdom rôznych pneumatík a rôznych takýchto brvien a podobne. A potom vravím tú endurovú časť. Brody potoka, krásne výjazdy, kamenisté, dlhé výjazdy, čiže sme mohli tie motorky úplne parádne vyskúšať. Za celý deň som vyskúšal úplne všetko, čo tu bolo. Jediné, čo sa mi nepodarilo, a to je moja srdcovka, najobľúbenejšia motorka, je 300-ka dvojtak. Ku tej som sa nedostal, ale ostatné modely áno. Začnem teda dvojtaktami, aj keď som nejazdil prvú 150-ku, tak začnem s ňou. Vozenie je veľmi príjemné, to vstrekovanie dalo tomu motoru viac sily do spodných otáčok oproti predchodcovi, oproti tomu karburátorovému. Možno má trochu nižší vrch, ale stále to vozenie pre mňa je, by som povedal, najzložitejšie, alebo je to taká vysoká škola pre tých, by som povedal, najlepších jazdcov. Ten spodok není vôbec taký, ako má 250-ka, takže v tých výjazdoch bolo treba oveľa viacej pracovať so spojkou a na druhej strane, keď už sa to dostalo do vysokých otáčok, tak to bolo jak nejaká motokrosová šialená dvojtaktná strela. Takže zaujímavé vozenie, ale asi najviac potrebuje jazdca, ktorý vie na dvojtakte dobre jazdiť. 250-ka na rozdiel od toho, tá má ten spodok veľmi dobrý a 300-ka ešte lepší, ako vieme, aj keď som na nej teraz nejazdil. Tam v tom výjazde na dvoječke po tých kameňoch plyn konštantný a pekne cez spojku. Veľmi dobre sa s tým jazdí a zadné koleso nerobí žiadnu divočinu. Veľmi pekne sa to dávkuje. To vlastne na tej 150-ke častokrát, keď som si prespojkoval, tak som to prehnal a za tú chvíľu sa ten motor roztočil a zadné už hrabalo, lietali šutre. Takže ten dvojtakt, tá 250-ka alebo 300-ka, to je pekne gumenné. Právom sa to proste používa do čím extrémnejšie, čím klskejší terén, čím strmší výjazd, tam je dobrý ten spodok. Samozrejme, o vrchu nemusím hovoriť, tam tie motorky letia ako o život. Toľko by bolo teda k dvojtaktom. Čo sa týka štvortaktov, začal som 250-kou. To bola dokonca moja hneď druhá jazda, takže ešte stále som sa trošku zoznamoval s tým okruhom a na to bola úplne že ideálna motorka.
Je to motorka, ktorej aj ja viem dať poriadne za uši. Ten motor ide veľmi dobre a mám aj ja pocit, že tej motorke dávam. Myslím, že na zoznamenie a na takúto trať bola priam ideálna. Za ňou nasleduje 350, čo je dlhodobo veľmi obľúbená motorka, pretože je v strede medzi tým všetci tí nerozhodní, čo sa nevedia rozhodnúť, či si zoberú 4 pade alebo nebude aj 501. A zase tá 250 cítia, že jej poriadne nakladajú, tak si zoberú 300 pade a to je ten zlatý stred. Jej popularita svedčí sama o sebe. Veľmi dobrá motorka. V tých výjazdoch už to malo silu a dalo sa ísť na fajných, aj na vyššom kvalte a pekne to vyskakalo. Dá sa povedať, že tá motorka ma najviac počúvala, najmenej trestala. Potom som si sadol na 4 pade, to už bolo po obede, bol som oddychnutý. Na druhej strane som veľmi dobre poznal trať, už sme aj menej fotili, takže tie prestávky neboli. Dal som si 2 alebo 3 kola za sebou bez nejakej prestávky a odchádzal som vyťahaný jak staré ponožky úplne. Proste tá motorka je silná a tie moje ruky k tomu nie sú tak dosť silné, takže dosť ma akože vytrestala, ale súvisí to aj s tým, čo som povedal. Po obednejšej prestávke som bol proste nabudený na to. Parádna motorka, ale skvelý jazdec, ktorý dokáže tú 450-ku krotiť a dokáže ju aj udržať na tých výjazdoch a dokáže tak s ňou pracovať, aby tie lakte nemal, jak Pepek námorník. Poslednú jazdu som si užil na 501 a očakával som ešte väčšie, nejaké vycvičenie mňa a bol som prekvapený, že na tej 501 som si to dosť akože užíval. Ovládateľnosťou tá motorka ničom nezaostáva za 450. Motor má sily neskutočne na rozdávanie. To máte pocit, že môžete dať jeden kvalt a krúžiť tu celé kolo. A možno už aj tou únavou alebo čím, že už sa mi až tak nechcelo ísť, tak som proste jazdil a necítil som nejako už extra tú únavu. Navyše potom sa veľmi dobre sa mi na tom jazdila aj tá motokrosová časť. Nejako som tam necítil ten oný. Tá motorka mi príde skôr vhodná, potom aj dosť veľa ľudia to kupujú, keď už chcú nejakú rally jazdiť alebo tak, že to potom prestávajú, že ten väčší motor má proste tej sily ešte viac. Na dnešné podmienky si myslím, že by si našiel každý niečo. Čím viac by bolo blata a dažďu a šmiklavého, tak asi nejaký dvojtakt by 250 alebo 300 by išiel do popredia. V tom počasí, čo sme tu mali, to bolo veľmi dobré aj na štvortakte, ale toto je taká dosť vec toho, čo komu vyhovuje, čo vyhovuje ktorému jazdcovi. Toľko odo mňa z Kopernice, vynikajúci deň, vynikajúce počasie, vynikajúca akcia, vynikajúci pán režisér, vynikajúci fotografi a vynikajúci celý tým Husqvarny. Takže týmto im ďakujem za to, že ma sem pozvali. Dúfam, že sa to stane aj na budúce, aby som vám mohol priniesť nejaké rýchle dojmy z testovania takýchto krásnych motoriek. Tak vás pozdravujem všetkých a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute!